Jedna veta a internet vybuchol. Karolina Šauty, kamarátka Bianky Rumanovej, rozdelila divákov na dva tábory. Ale dnes ju spoznáme inak, bez filtrov, bez pózy a možno aj s veľkou dávkou úprimnosti. Takže Karolína, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ako sa máš? Mám sa dobre. Držím sa. Držíš sa. Už prvé dve epizódy boli odvysielané v televízii. Diváci pozerajú, diváci reagujú, s tým prichádzajú aj rôzne reakcie. Tak aké je to pre teba byť teraz tak pred očami toľkých ľudí? Je to pre mňa novinka, musím sa priznať. Ja som na tejto infoscéne 2-3 roky. A je to pre mňa novinka byť pod takouto negatívnou sledovanosťou, ale zvládam to. Rátala som s tým, vedela som, do čoho idem, takže zvládam to. Dnes sme tu aj preto, aby sme si okomentovali 3. epizódu. Diváci ju tiež už mohli vidieť. Neviem, či ty si ju videla, ale môžeme sa do toho pustiť a môžeme si pustiť klip číslo 1. Bianka? Vôbec môj otec nehovorí. Digona! V tej ružovej sukničke. Serus! Poď si tu sádnuť ku nám. Alebo tu si kľudne sadne na tento kamer. Ako sa cítiš? Dobre, akože dopredu už ne. Dobrá hudba hrala a to je veľmi dôležité, keď hrá dobrá hudba. No. Ja milujem rap a trap. Ja som sa s Biankou stretol raz, keď pri food trucku. Tam som videl jasne, že je pripýtal. Fuj, pozri sa, aký veľký chrobák je nástroje, Bianka. To je roháč, čo ti je super. Jaký? Ukáž. Bianka, zobrala by si to do Nerob, ruky. prestaň. Ja ho bijem. Bianka. Fuj. Ale on je chránený. Ale ja ho nezabijem, čo si normál. Dobre, ale môže sa to Ja ho stať. len tak... Ja, ty ho chceš pohľadkať. Hubi, ajoj. Nemyslíš si, že mi je to príjemné a chce sa brániť. Ajoj. Ako to dopadne? Uvidíte v ďalšom dieli. Ale však to je proste zviera. No, tak sme sa si nebojím. pohľadkali chrobáčiky. Ježiš, nádherný. To je slovenský skarabeus. Už nemáme žiadnu špekačku? To asi úplne. Nie, však poďme spať, no tak čo? A ja neviem, kde je ten stan. Kam si išiel do tmy? Ja úplne chápem toto keby správanie, lebo ja som bol takedy úplne rovnaký. Videli sme prvú takúto scénu. Bianka sa vie odviazať a vie to roztočiť. Vieš aj ty sa takto odviazať ako Bianka? Určite, keď sme s babami, my máme o zábavu postarané. No. Väčšinou je pravda, že ten náš showman je Bianka, ale vieme to všetky. Keď sme spolu, tak naozaj o zábavu sa nemusíme báť. A kto si tak, že možno z vás najviac tak ľúbi vypiť? Ja si nemyslím, že my by sme nejak holdovali alkoholu. Samozrejme, ak je nejaká situácia, ktorá by sa mala patrične oslaviť, tak nebojíme sa oslavy. Ale ani jedna z nás nie je teraz, že vyslovene, že na ňu by som povedala, že je alkoholička. My bežne sa aj striedame, že raz ide na party autom jedna, potom druhá, aj sa rozvezieme domov. Takže tu by som asi nikoho nemenovala. Každá máme nejaké tie fázy. Bianka mala teraz, že sa viac zabávala, potom ja som mala pred rokom, že som sa viac zabávala. Aj Andrea teraz, ako sa venuje tomu DJingu, tak sa zabáva, nepije pritom. Ale neoznačila by som nikoho. A tým, že ste vlastne aj známe influencerky, tak máte v hlave napríklad, keď sa takto zabávate a ste niekde na nejaké akcii, že treba sa držať, ľudia sa na to pozerajú, či vôbec? Ako kedy. Záleží, že v akej sme spoločnosti, na akej party sme, ale myslím si, že my sa vieme odviazať úplne bez zabran. Takže nejak sa teraz úplne, že nedržíme. Samozrejme, musí to byť v nejakej miere, čo by sme nespravili, ani keby nie sme influencerky. Ale teraz, že by som, že nemôžem teraz tu tancovať na rytmusa, lebo by ma niekto videl, tak to nie. A vy ste vlastne aj tak trošku z toho reperského sveta, tvoj priateľ je reper. Áno. Takže bývajú často nejaké akcie, nie? Často. Áno, máme si z čoho vyberať určite. Ale väčšinou chodíme iba na tie v Bratislave, že nejaké také mimo Bratislavy, musí to byť fakt dobrá akcia, alebo že tedy víkend nemáme čo robiť, ale väčšinou iba na tie bratislavské, 90% je tých bratislavských. A kto je tvoj obľúbený reper okrem tvojho priateľa? Luka Brasi, značne. On je aj dobrý človek, aj dobrý reper. Ja milujem cestovanie s babami.
To je úplne iný typ dovolenky, ako napríklad s priateľom alebo s rodinou, že naozaj užívam si ten babský program. On je úplne odlišný, ako keď tam je nejaký chlap. Nie je to iba o nákupoch, ale je to aj, hľadáme rôzne mače a takéto miesta, s čím by som samozrejme priateľa neobťažovala, ale zážitok, ktorý mi navždy utkol v pamäti, je jednoznačne s babami v helikoptere nad New Yorkom. To bolo niečo úžasné, moje milované mesto, moje obľúbené baby, trochu vystrašený pohľad v každej v očiach a celé mesto pod nohami. To bolo niečo, na čo nikdy v živote nezabudnem. Ale takéto zážitky musia stať aj peniaze. Ako si to napríklad rozdeľujete finančne? Idete každá, že rovným dielom? Áno, vždy. Vždy ideme všetky rovným dielom. A v reštaurácii teda vlastne tá, ktorá si čo objedná, tak to si aj zaplatí, že vlastne si odfotíme ten účet a potom si to na konci dňa alebo na konci dovolenky rozrátame. Takže nie je to tak, že keď ľudia hovoria, že Bianka je najbohatšia, tak potom platí všetko za všetkých. Nie, ale Bianka nám tým, že má spoluprácu s jednou cestovnou agentúrou, tak veľakrát nám vie pomôcť. Napríklad na poslednej dovolenke nám vybavila v rámci spolupráce letenky a ubytovanie a to bola veľká finančná pomoc. Naozaj na tej dovolenke sme si potom platili už iba jedlo a to bolo všetko. A si zástancom 50/50 aj vo vzťahu? Myslíš, že v tom influencerskom svete sa dajú nájsť také, že trvácne priateľstvá? Ja ľudí z influencerského sveta vnímam ako kolegov. A takisto ako to máš v práci, že niektorí kolegovia zostávajú iba v práci, takže sa s nimi stretnem iba na nejakých eventoch a niektorí kolegovia, tak s nimi sa stretávaš aj vo svojom osobnom živote a vo voľnom čase. Tak takto presne to mám aj ja nejak, že napríklad moje baby, tak tie poznám 10 rokov, Bianku a Andreu a s nimi som kamarátka bez toho, či by jedna z nás bola influencerka alebo nie. A mám zase aj nejaké kamarátky influencerky, ktoré rada vidím aj vo voľnom čase a s niektorými rada pokecam na eventoch. A máš aj kamarátky, ktoré nie sú influencerky? Samozrejme, od škôlky. A ako to oni vnímajú vlastne, že si išla takto s kožou na trh? K tomu sa asi dostaneme určite, ale baby, keď videli toto video, tak chceli počuť moje vysvetlenie, samozrejme, čo sa riešila teraz tá kauza, ale k tomu by som sa rada dostala neskôr, pretože mi povedali aj oni nejaký svoj názor a postoj. A keď si to prvýkrát uvidela, tak čo si robila? Zavolala si kamarátkam, frajerovi, produkcii, chcela si to vymazať? Zavolala som Bianke a s ňou som to riešila, ona to potom aj nejak ďalej riešila, ale vlastne nerobila som teraz nejaké veľké halo okolo toho. Bianka a priateľovi, to sú takí dvaja moji strážni anieli, ktorí stoja nado mnou a majú ochranné krídla a ich názor si berem najviac srdcu. Čiže ma zaujímal primárne ich dvoch názor. A prekvapili ťa možno nejaké reakcie? Čítala si tie komentáre? Komentáre som nečítala. Toto som dostala hneď od Bianky nabrifované a od jej manažerky, že nečítať komentáre. Takže neviem, čo je v komentároch, ale moje najlepšie kamarátky, tie, ktoré nie sú influencerky, tak samozrejme chceli počuť nejakú reakciu odo mňa a som im to vysvetlila, mali preto pochopenie a teda oni mi povedali, že čítali tie komentáre a že tam bolo pekné pekličko. Že to tam bolo dosť a že ich prekvapilo, že sa tam vyjadrovala Andrea a vlastne reagovala tam na tie komentáre a snažila sa tam v tých komentároch nejak obrániť. Príde ti, že si ty možno niekomu ublížila tými slovami? Určite áno. Určite si uvedomujem, že to neboli pekné slova a chcem sa týmto Luise aj ospravedlniť. Ale ja som rada, že sa to stalo, lebo mi to nastavilo aspoň také pomyselné zrkadlo. Že som zistila, že OK, tak to znieť nechcem a môžem teraz na tom pracovať a byť o to lepším človekom. Lebo keď nevieš, že máš nejaké chyby, tak na nich nemáš ako zapracovať. Ale ja som teraz zistila, že OK, toto je moja chyba, nechcem takto pôsobiť, nechcem takto s horúcou hlavou reagovať na situácie, takže môžem teraz na tom zapracovať, byť lepším človekom a verím, že ma to na mojej ceste posunie iba ďalej.
A možno si dávať pozor, že čo povedať, keď máš na sebe port. No určite, a toto je ďalšia z vecí, že ja som nevedela, že som bola nahrávaná a že sa tento záznam vôbec natáča, nie ešte to, že sa použije. Ja si tú pozitívnu pozornosť veľmi užívam. Ja mám rada, keď sa niekto za mnou dojde odfotiť, veľmi ma to poteší, alebo keď niekto dojde iba pokecať, alebo keď mi niekto pochváli outfit, ja to mám veľmi rada a užívam si to. A tá negatívna pozornosť je pre mňa novinkou. Ešte ja som nemala nejak konflikty, že teraz každý druhý týždeň by som mala nejaký konflikt. Môžem to nazvať, že toto je taký môj prvý konflikt, ktorý vlastne už bol pred pol rokom vyriešený a teraz sa znovu nejak vyťahol a zrecykloval a znovu použil. Ale učím sa aj s týmto narábať a snažím sa nepripúšťať si to. A keď sa spätne pozrieš na tie tvoje slová, ktoré si vlastne povedala na Luizu, tak čo cítiš? Podľa mňa influencer, ak je šikovný, tak nemá nejaké hranice toho príjmu, vie to byť naozaj neobmedzenie. Však to si každý z vás, to sú verejne dostupné informácie, každý z vás si to kľudne môže pozrieť na Finstate, že kto koľko zarába. Podľa mňa to nie je nič, čo by niekto z nás chovával a zatajoval. A bol to vždy tvoj sen byť influencerkou? Nebol to môj plán A, musím sa priznať. Ja som počas štúdia na vysokej škole sa snažila si čo najviac nabiť môj životopis. Ja som bola aj na stáži v Prahe na pol roka, potom som absolvovala rôzne certifikované kurzy. Ja som sa chcela primárne venovať event managementu. Chcela som organizovať eventy. Môj prvý event som organizovala, keď som mala 18 rokov a to sme vlastne s kamarátkou dve organizovali. Ona to vyplatila z tej poistky, ktorú dostávaš na 18. narodeniny od rodičov. Čo to bol za event? Bol to rapový event, že už odtedy vlastne inklinujeme tej hudbe. Tak ona bola vlastne investorka, ja som bola organizátorka a zarobili sme z toho. Malo to obrovský úspech a strašne ma to bavilo, v tom som sa našla. Takže vlastne toto bol môj plán A, ale popri tom stále bavila móda, takže som sa fotila na ten Instagram a počas vysokej školy som k tomu pridala aj TikTok a Get Ready With Me do školy a našla si toto svoju cieľovku tých báb študentiek a tak sa mi to nejak rozbehlo, že vlastne po vysokej škole už som z toho zarábala taký priemerný plat mesačný v čistom, tak som povedala, že budem pokračovať v tom a že budem rozrastať túto značku, ale stále to nezatracujem, ten event. Stále sa tam vidím v budúcnosti, takže možno ešte keď viac narastie ten brand a to moje meno, tak si viem predstaviť, že by som mala firmu, ktorá by organizovala nielen koncerty, ale napríklad aj oslavy, svadby a takéto podobné udalosti. A keď ti napríklad píšu niečo do komentárov, tak tie komentáre mážeš, alebo si ich tam nechávaš? Došiel mi jeden komentár od slečny a ten som vymazala. Aj mi došli také správy, že dávam ti unfollow, že si ma sklamala, áno. A ja som si to v žiadosti našla o 3 dní a otvorila som si ten profil a stále ma followoval. Tak vieš, že čo, akože čakala, že ju budem prosiť, že nie. Aj tak ma zostala sledovať. Čiže niektoré reakcie ľudí sú, že zvláštne. Andra, prepáč, že toto hovorím, ale ako kamarátka ma nepodržala. A prekvapili ťa možno nejaké reakcie? Andra nahrávala aj nejaké storička, kde hovorila, že ona pri tejto situácii nebola. Neviem, či tam nebola, tak bola na kamerách. Ja chápem, že sa chcela obraniť, lebo na začiatku toho reelska bola jej tvár. Nehnevám sa na ňu za to, ale v tejto situácii ma ako kamarátka nepodržala. Ako ty vnímaš ich vzťah nový? Super. Strašne sa z nich teším. Ona je tak zamilovaná, ona si teraz iba tak poletuje na obláčiku. A Igor je úžasný. Fakt nad ňou drží ochrannú ruku. Je to chlap, ktorého Bianka potrebovala. Strašne by som chcela mať naraz dieťa so svojou kamarátkou. Aby sme to mohli celé spolu prežívať, kočikovať. Dúfam, že to bude ona. Takže pohnite si Igora, Bianka. Chcem iba, aby sme si to dali na pravú mieru. Vlastne Luisa bola tá prvá, ktorá označila Bianku za prefúkanú ludru, že berie drogy. Preto som tak prudko reagovala, lebo som si snažila obraniť sa moju kamarátku. Ešte aj psychopatka ju tam tuším nazvala. Čiže ani jedna strana v tomto príbehu nie je nevinná.